Zdravím ťa pri tomto videu. Moje meno je Pitbull Oski a dnešné video bude na tému obezita. Dlhšie som nepridal žiadne video, lebo som bol 20 dní v Thajsku na dovolenke a tá dovolenka bola fakt, že šialená a najlepšia dovolenka, na ktorej som doposiaľ bol. Striham nejaké videjko, takže stay tuned, vydám ho čoskoro. Prečo práve video o obezite? Chcel by som apelovať na tento globálny problém, pretože až 39% ľudí na celom svete trpí obezitou. Najhoršie na tom je, že obezita sa začína normalizovať a tí ľudia, ktorí sú obezní, sú v pohode s tým, ako vyzerajú, ako sa cítia a im jedno, že im to komplikuje či už ich sociálny život, alebo im to komplikuje ich zdravie. Teraz si povieme pár faktorov, ktoré dopomáhajú k obezite alebo ju spôsobujú. Obezitu spôsobujú zlé stravovacie návyky, nedostatok fyzickej aktivity, nedostatok spánku, stres, nejaké lieky, čo môžeme brať, zdravotné problémy, genetické vady a to, ako na nás vplýva naše prostredie. Keď si odmyslíme všetky zdravotné problémy, tak nám ostanú zlé stravovacie návyky, nedostatok fyzickej aktivity a vplyv prostredia. Otázkou je, že či dnes naozaj toľko ľudí trpí toľkými rôznymi chorobami, alebo to proste korení len presne tu v hlave. Myslím si, že je to z veľkej časti zlyhanie v dnešnej dobe, keďže sú od mala deti vedené tak, že je to OK jesť McDonald's, je to OK jesť tie sladkosti, aj keď tam dávajú hociaké umeliny a konzervačné látky. Veľakrát vidím, ako sú rodičia ľahostajní voči svojim deťom a jednoducho ich krmia tými mekáčmi a už vidím, že ako to decko je na ceste k tej obezite a toho rodiča to absolútne nezaujíma a myslí si, že je to v pohode. Cukry a fast foody sú návykové, v niektorých prípadoch dokonca viac ako tvrdé drogy. Takže prvá vec je zlyhanie vo výchove u rodičov a druhá vec je zlyhanie systému, lebo sa ti snažia predať niečo, čo nie je zdravé, ale je to návykové a robí im to profit. Systém jednoducho chce z teba spraviť slabého jedinca a je to už len na tebe a na tvojej hlave, že či sa dáš ovplyvniť týmto systémom alebo nie. Teraz sa poďme pozrieť na to, že aké problémy spôsobuje obezita. Najčastejšie spôsobuje cukrovku, srdcové ochorenia, problémy s vysokým krvným tlakom, s vysokým cholesterolom, ochorenia pečene, potom určité druhy rakoviny a mimochodom na Slovensku sa najviac zomiera práve na druh rakoviny, ktorý je spôsobený obezitou. Ďalej to spôsobuje aj spánkové apnoe, čo je v podstate prerušovaný spánok, kedy sa budíme každú hodinu, dajme tomu, a ľudia, ktorí majú podozrenie na túto chorobu, tak si dávajú monitorovať spánok, aby zistili, aká je jeho kvalita a potom prípadne to začali liečiť. A keďže obezný človek má skoro samý tuk a žiadnu svalovú hmotu, tak si to odnesú aj jeho kĺby pri jeho každodennom živote. Je tu ešte mnoho ďalších vecí, ktoré som nemenoval, ale myslím si, že človeku stačí počuť toto, aby nechcel byť obézny. Minule som sa na Instagram Threads vyjadril k plus size oblečeniu a prečo to pchajú do každej reklamy a ľudia boli tak strašne z toho pobúrení a je to vidno, že už tí ľudia sú s tým v pohode s tou obezitou, že ešte to aj dokonca podporujú. Typkovi, ktorý cvičí a fakt na sebe maká každý deň, tak mu napíšu, že tie svaly sú príliš veľké, je to nechutné, ale keď niekto má nadvahu 50 kg, tak je to v poriadku. Ja mám vážne pocit, že 80% ľudí, ktorí sa vyjadrujú k takýmto veciam, majú totálne nasraté v hlave a možno len 20% fakt súhlasí s tvojim názorom. Majorita je už tak ovplyvnená tou propagandou, že je to chore. Osobne si myslím, že vo väčšine prípadoch to korení len v hlave človeka, že či si radšej ide zabehať, alebo sa prejsť, alebo do fitka, alebo hociakú robiť fyzickú aktivitu, ale namiesto toho si sadne do auta a ide na mekač, takže ani sa neprejde k tomu mekaču, ale proste sadne si do auta, nažerie sa a ide si domov ľahnúť. Je to veľmi jednoduchá teória. Človek vlastne príjme niečo, nejaké kalórie, ale nemá žiadny výdaj. Toto je, čo spôsobuje obezitu. Je to úplne jednoduché, keby si aspoň odlepil za celý deň tú riť
zo stoličky a urobil niečo, aby si mal aspoň nejaký výdaj energie a spálil nejaké kalórie, tak si môžeš dať raz za čas aj mekač kľudne. Môžeš jesť v podstate čo chceš, ak si vieš nastaviť zdravú dietu raz za čas. Môžeš si dať sladkosť, môžeš si dať mekač, môžeš žrať čo chceš, ak máš v tom systém a nedáš sa ovládnuť tým jedlom, lebo to jedlo ťa môže ovládnuť a ty sa potom začneš prežierať a už ani nevieš vlastne prečo žerieš toľko toho jedla. Týmto videom by som chcel odkázať každému obeznému človeku, nech si trošku vstúpi do svedomia a začne si upravovať tie svoje stravovacie a pohybové návyky preto, aby si predĺžil život a hlavne aby sa lepšie cítil a aby bol zdravší. Jediné pozitívum toho, keby väčšina chlapcov je obezných, je, že potom máš výhodu v randení, lebo dievčatá si ťa skôr všimnú. No pardon, teda skôr si asi všimnú 140-kilového človeka, ale myslel som to tak, že aj o vás zakopnú alebo s vami pôjdu von. Povedal by som, že obezita ti naruší život v toľkých aspektoch, že už sa jednoducho staneš nefunkčným. Pamätajte na to, že obezita je len momentálny stav, momentálna vec, ktorá sa dá zmeniť. To, ako vyzeráš a aké máš pohlavie, sa zmeniť nedá, aspoň neprirodzenou cestou, ale tvoja váha sa vždycky dá zmeniť. Vždycky s tým niečo môžeš robiť, starať sa o seba, o svoje telo. Čím sa viac o neho budeš starať, tým sa budeš lepšie cítiť a tým viac si predĺžíš svoj život. Ak stále nie si dostatočne motivovaný, tak si pozri, ako vyzeral David Goggins predtým, ako začal motivovať milióny ľudí po celom internete. Takže ľudia, to je jedno, či mladí alebo starí, nezanedbávajte svoju váhu a svoje zdravie. Aby bolo jasné, na to, aby ste boli zdraví, nemusíte byť kulturista, powerlifter ani maratónec. Jednoducho vám stačí trošku upraviť tú stravu a trošku začať robiť nejakú fyzickú aktivitu pravidelne. Ak si došiel až sem, tak ti ďakujem za zhliadnutie tohto videa a dúfam, že si z neho niečo zobral, ako z každého môjho videa. Môžeš ma podporiť lajkom, komentom, odberom a môžeš si v popise pozrieť moje sociálne siete. Ostaň silný!